Poďme sa pozrieť na to, ako za pomoci braní môžete riešiť veľmi jednoducho spotrebné materiály pri balení, rozmery krabíc a to všetko by som povedal na jedno pípnutie. Najprv je potrebné si to všetko nakonfigurovať korektne. To znamená, že u nás musíte pridať tie krabice ako produkty, ak ich ešte nemáte vo svojom e-shope, tak si ich pridávate cez interné produkty u nás priamo. Ja som si sem pridal krabicu S a krabicu M. Následne tieto produkty zadefinujete, že to je nejaký spotrebný materiál. To sa robí tu v sekcii balíči v nastavení, v sekcii spotrebný materiál, v nastaveniach a výber produktu. Tu si zadefinujete, že napríklad krabica S je konkrétna aj krabica S ako rozmer a krabica M je zase nejaký iný rozmer. Tieto rozmery tých krabíc si zase zadefinujete vo veľkosti boxu, kde si viete zadefinovať prepravné krabice a picking boxy zvlášť. V prepravných krabiciach som si preto zadefinoval, aké sú skutočné rozmery týchto krabíc, alebo tých ako keby produktov, alebo tých kartonových krabíc, do ktorého balíte zboží. Nastavíte si ich rozmery. Posledné nastavenie, ktoré je potrebné, preto aby sa vám správne tieto rozmery tých krabíc prepisovali na štítky dopravcov, je v párovaní doprav. To znamená, ja si vezmem párovanie doprav, vyberiem si konkrétnu dopravu, kde to chcem zadefinovať, ja to mám zásilkovnú, a v sekcii atribúty si pridám atribút automaticky vyplniť rozmer z vybranej krabice. Teraz môžem prejsť do balenia. Následne v balení, keď dám baliť objednávku, tak tu mám sekciu spotrebný materiál v objednávke. V tejto sekcii sa mi objaví ako keby tá krabica, ktorú si naskenujem. To znamená, na začiatku si vezmem ten tovar, ktorý potrebujem do tej danej objednávky, naskenujem si ho, 2 kusy a chcem to baliť do tejto krabice. Tým, že to chcem baliť do tejto krabice, tak naskenujem čiarový kód alebo QR kód tej krabice, ktorý si predchystám a pridá sa mi aj vlastne, že to balím do krabice rozmeru M. Tie produkty tam vložím a potom už iba klasicky dokončím balenie, ja to mám skenovaním. Objednávka je zabalená a vyjde mi štítok toho dopravcu, ktorý má na sebe vlastne korektný rozmer tejto konkrétnej krabice, ktorú mám v ruke.